Libor Holík má teraz veľa priestoru, chýba tam Dacu jeden hráč, lenže Holík trafil centrom iba. Mateo Tuboja, prišli nakoniec dve zakončenia. Center. Ešte Kratochvíľ, Mikovič páli, ale sklzlo mu to Ponárce a lopta skončila nad bránou Alexandra v časti. Pozor teraz na Ramadana, ktorému sa otvoril priestor, Karhan vystúpil neskoro. Ramadan 1-0 pre DAC. Krásny prienik sýrskeho krídelníka a ten dáva svoj druhý gól v tejto sezóne. Proti svojmu bývalému zamestnávateľovi sa presadil tretíkrát v kariére. Podarilo sa mu to aj v minulej sezóne a teraz po štvrť hodine otvára skóre tohto duelu. Fantastický Ramadan. Jasne, trošku nedôraz hráčov Trnavy, ale tento gól si sám vypracoval, krásne zakončil. Opäť dvaja hráči na zemi, toto bránenie nemám rád, proste ten hráč to musí ustať, vykrokovať útočníka. Toto je také, idem do šmykačky, pretože bojujeme, hej. Veľmi mu to uľahčili, ale klobúk dolu, treba mu dať kredit samozrejme. Krásne to urobil Lamar Ramadan, Dunajská Streda. Vyhráva 1-0. Ramadan si nerobí ťažkú hlavu s tým, že chliť hru, čo urobil dobrým roztiahnutím hry na Holíka. Holíkov center, ešte Mikovič. Martin Mikovič skúša to z uhla, bude z toho roh, pretože k nemu dobre vystúpil. Ďukanovič zbavil sa Kristiana Koštrnu, ktorý mu pol kroka nestíha. Ďukanovič si vypracoval ďalšiu veľkú šancu. Nakoniec je to Gruber, ktorý to skúsil priamo, ale Ramadan má opäť priestor na osi ihriska. Ramadan aj zakončuje. Udvároš, Gruber, ktorý zakončil katastrofálne. Namiesto toho má opäť priestor Ramadan. Natiahol Žigu Freliha, teraz sa Trnavčania budú hnevať na Michala Smoláka. Pozor, lopta prepadla ku Nemaničovi, pretože Envadik Dacu zasa minul bránu. Frelich a jeho rozohrávka ku Azangovi a tam je voľný Mikovič. Na druhej strane ešte Holík. Tak najväčšia šanca Spartaka prišla po rýchlom breaku od brankára Žigu Freliha. Holík ale nedokázal v páde presne zakončiť. Dunajská Streda trošku zaspala teraz. Trnava to využila, prechod 3-2 do zakončenia. Azango proti Mendezovi. Azango pripravuje si to na ľavačku, aj strieľa. Tak, konečne Trnavčania dokážu využiť. Slovinský brankár po rozohrávke nakrátko bude posielať loptu dopredu. Ďuríš dostal loptu za seba cez Blažeka. Škrbo výborne z prvej Azangovi. Aj ten predviedol veľmi dobrý prvý dotyk. Azango, triapa žerť. Tutovka Spartaka zostáva nevyužitá. Fantastický prechod po tej vyhratej hlavičke od Michala Ďuriša. Z tohto ale Azango musí dať gól. Áno, ako hovoríš, jednoduchý prechod, vyhratý osobný súboj, dobrý dotyk a finálna prihrávka. Ale Azango toto musí premeniať. Ako hovoríš, v týchto zápasoch, kde rozhodujú detaily, veľa takýchto situácií nebude mať. Kratochvíľ, výborne Nemanič. Dostali k lopte vďaka Samsidinovi Úrovi. Úro a jeho center, po ktorom je to 2-0. Opäť je to Amar Ramadan a nečakane hlavou pridáva druhý gól. Chyba v trnavskej rozohrávke a Dac odskakuje na rozdiel 2 gólov. Počkal si na svoju príležitosť v druhom dejstve a je efektívny. Ramadan s 3. gólom v sezóne. Paradoxne, keď ten tlak Dunajskej nebol vysoký na stoperov Trnavy, tak prišla chyba v rozohrávke a následne výborný prechod a zakončenie, takisto ako si povedal, veľká efektivita Dunajskej v druhom polčase. Žolík z lavičky, Samsidin Ouro sa postaral o tento gól, výborný center, Ďukanovič loptu ešte netrafil, ale Ramadan už áno, mal to ideálne vo svojej výške. Frelich, hoci tá lopta smerovala na ňo, nedokázal zakročiť. Trnavský brankár nie je v úvode sezóny úplne v ideálnej forme a teraz sa to potvrdilo. Spartak musí doťahovať v záverečnej polhodine. Práve Damir Redžič sa dostáva k lopte. Redžič vyskúša to sám. Tak to bola paráda. 3-0 pre Dunajskú Stredu. A je vymaľované. 2 brejky a 2 strelené góly, ktoré definitívne zrejme položia Trnavu na kolená, ale toto trafil Redžič naozaj par excellence.
Tak toto sú góly, ktoré vydávame v európskych súťažiach. Tempo dribbling, navedenie do stredu na os ihriska a to zakončenie takisto nemalo chybu, takže buďme radi, že takíto hráči ako Redič tu sú, lebo si myslím, že dlho tu nebude. On dokazuje svoju kvalitu a má naviac. Áno, jeho po príchode z Ferencvárošu Budapešť súžovali dlho zranenia, nedokázal naplno rozvíjať ten svoj potenciál, ale vidíme, že keď je zdravý a v pohode, tak je to jeden z najlepších hráčov v celej našej súťaži a ukázal to aj teraz. Krásne navedenie na ľavačku, nad ničím nerozmýšľal, buchol to ľavačkou a tentokrát bol Frelick absolútne bez šance. Dnešný zápas Trnave nevychádza po žiadnej stránke. Kapanadze si trúfa na strelu, tu však tentokrát postrážil Žiga. Mojstrapišvili vyskúša to sám, krásna strela, ale pristála iba na brvne. Kudlička, Mikovič je za obranou Dunajskej Stredy, spätná lopta, Azango má problémy, ešte Azango. Koľko sa s tým hral až nakoniec, z toho nebolo nebezpečné zakončenie, bude z toho iba roh. Ešte raz ale nádherný moment spred pár desiatok sekúnd Mojstrapišviliho strela, ktorá skončila na brvne. Teraz už Procházkov center, takmer vlastný gól Dunajskej Stredy. Procházka a jeho ďalší roh. 7-1 na rohy z pohľadu Spartaka. A príde odkop od brány, pretože tam nedokázal presne zahlavičkovať. Myslím, že Tomič alebo Paur. Ešte ten predošlý rohový kop a nie, to je ten aktuálny, v ktorom teda Jakub Paur bol tým. Procházkov, prudký center, Popovič neistým zákrokom, ešte Mikovič, ale aj toto sklzlo Trnavčanovi po kopačke. Stále Sila, krásne to urobil Alium, Sila, Envadike si skoro dal vlastný gól. Komentovala celý ten zápas a súboje 1-1 dnes jednoznačne vyzneli v prospech Dunajskej Stredy. Je to tak a preto Dac získal v Malom Ríme 3 body po jednoznačnej výhre 3-0.